Komuže je lepšie ako čertom v pekle. Oheň si rozložia a sedia si v teple. Ej! Pána sféra. Ajde. Do tisíc materi. Paradička. O zimnom bivakovacom prelete medzi Slovinskom a Talianskom som sníval niekoľko sezón. Jednoduché lietaníčko, nenáročné, žiadne extra uzavreté doliny a vysoké hory. Ani dostupy nie sú nutné až na obežnú dráhu. 3-4 dní, tak 100 denne. Ako úvod do sezóny. Skúšať som to tu bol neraz. Tento rok dokonca dvakrát. No, nebude to zadarmo. To je jasne cítiť. Raz som si polietal aj celkom dead metalovo. V rotore o sile 45 km za hodinu. Drsné. Potom som sa nachodil s batohom, keď ma vyplulo do rovín ako bezmocný chrchel. A tak som tu. Prišiel si zalietať aj kamoš Aďo, himalajský špecialista staršieho vydania. Ja som zbalený na 4 dní. Namiesto obedov mám tabličku čokošky. Tak zhuru do oblak! 4 litre vody, stan, spacák, varič, baterka, foťák, kamera, statív a jedny náhradné položky. Prvé na nebo vstúpenie ďurifúka nastáva okolo 10:30. A tak plachtím do modrých, nekonečných, bezoblačných nebies. Do tohto bezhraničného oceánu, kam moje srdce patrí. Tam, kde musíš rozumieť a vidieť súvislosti, aj keď sú neraz neviditeľné. Tam, kde netreba mať veľký biceps, ale otvorenú hlavu čajky. Tam, kde sa môžeš stratiť všetkým z dohľadu a odletieť si neraz aj do divočiny a zažiť i vidieť svet, o akom sa kdekomu ani len nesníva. Ale pozor, rozjímanie nastáva až pri záverečnom doklze. A ešte len 11, keď vidím čiapku oblačnosti nalepenej podozrivo na hrebeňoch okolo Triglavu, zatiaľ čo vrchol sám z nej trčí von. To sa mi nepáči a predpokladám silný vietor východného smeru. A dlho netrvá, kým narazím do neviditeľného múru, do steny. Dostanem facku ako od Obelixa. Múr ma nechce pustiť. Využívajúc súvislé stúpania, letím smer západ, naspäť do Talianska, rýchlo a efektívne. Preskok ponad údolie, kde kráľuje mestečko Gemona, je pohodové. Tak Gemonu má za sebou aj preskok cez diaľnicu. Chodí to tak 2100-2200. Smerom na Dolomity sú naskočené pekné oblaky. Vyzerá to parádne. A boli celkom šupy, aj také, že sedem len tak spak ruky. Má aj trošku toto. Požulo, ako sa vraví. Ale je aj celkom zima. Som rád, že som sa naobliekal, ale zniesol by som možno kukly 2. Všetko šlape ako má, môžem si dovoliť letieť agresívnejšie a slabšie stúpania nebrať. Volím cestu cez Medunov, kde som sa rozhodol medzi pristáť, zohriať sa a priobliecť, najesť, vypiť a vyčuť.
predných. Padáčik si z podkovičky nakopnem a na mieste stúpam. Chlapa, pokúšajúca urobiť to isté, na štarte vláči ako ten Achilles Hektóra popred Troju. Koľko dá, toľko dá. Skáčem na vyššie kopce, kde sa to začína dvíhať do holých skál. Do strmých a vysokých. To sú mi veci tu. Pána sféra. Dokúpim výšku, koľko ide a letím ďalej s vetrom v chrbte. Mám obavy, pretože ma čaká temná hradba vysokých hôr a ja som na zatienenej strane. V dosť krkolomnej doline a tie grúne musím preletieť. Preto prepínam na defenzívnu taktiku a beriem všetky nuly. Nechávam sa zanášať v slabých stúpaniach. Majú výšku takmer identickú s tou, ktorú som bol dnes maximálne schopný dostúpať, takže to bude oriešok. Myslíte, že to dám? Myslím, že to nedám. Dokrútim oblak a očami sa ťahám na druhú stranu. Našťastie mám čiastočne vietor v boku až v chrbte, takže ma aspoň neponára. Ale o to drsnejší metal ma čaká na druhej strane. Zabojujem si statočne a popod pekné obláčiky vznikajúce z maličkých kopčekov v údolí, skoro 2 km podo mnou, klžem stý kilometr v nádeji, že sa pridvihnem ešte raz a pristanem až na mieste, kde zajtra po bivaku rovno odštartujem. Je však priveľmi neskoro po obede na orientáciu miestnych svahov a tak pristávam v rotore. No, toto je nemocnica, zlomenina, vytknuté, narazené. Ja. Takáči 111, zima mi bola riadna do 1000 materí. Juj! Ale som bola čo odletel. Rozmrazím sa a zbalím si batoh. Kráčam smerom k vrcholu s plánom nájsť si flek na pokraji snehu, aby som si mohol natopiť vodu, lebo inak je veľmi sucho a nikde nič netečie. Nebolo to dneska zle, ale povedal by som, že fúkalo. Zajtra má vraj vyššie ešte. Plácek nájdem luxusný, len hneď vedľa je rozrité od diviakov. Tak si pripravím nejaké tie zbrane na noc. Reku, keby ma prišli kuknúť. V rozmlátenom domci vedľa nájdem roxorovú tyč a mám z nej oštep. Tak mám tu večer prvého dňa. Tie kopce som preletel v rotore. Pristál som tuto asi 300-400 metrov nižšie, tiež v rotore. Teraz si varím večeru. Dúfam, že zajtra si došlapem hore asi 300-400 metrov na vrchol, naberiem si tam vodu, mohol by tam byť nejaký bufet alebo čo. A odletím, no, koľko to pôjde, smer západ. Celkom sa vyspím. V noci ma žiadne diviaky pozrieť neboli. Len líška mi brechala poza stan. Ale bola ďaleko. Len tak, aby sa nepovedalo. Tak mám tu druhý deň.
Na oblohe je stredná alebo nízka vrstva oblačnosti. S tým sa trošku rátalo, bolo to v predpovedi. Slniečko vychádza. Jediné, čo ma trápi, je ten silný vietor, ktorý má mocne duť z východu. No, všetko na chrbát. Ajde. Je niečo okolo 8 ráno. Ja si šlápem túto snežikom. Na východe už vidím, že sa to trhá. Tá stredná oblačnosť. Na obliekaní som bol jak svet. Odizolovaný všetko. Ťahalo mi na kríže. Za ránky. Je to asi 400 metrov prevýšenia hore ešte. Ja už sa asi hodinku mordujem. Problém je, že nemám tenisky a je tu trochu veľa snehu. Takže sa zavše preborím, čo by ma nestralo. Serem na to, že keď v tých mokrých stopánkach budem letieť, zase nebude zima. Do pekla. Bol by som veľmi rád, keby sa mi podarilo letieť dneska len 30 km. Dúfam, že to vyjde. Keď nie, už tak čo, skúsilo sa. Tak čo vyjde. Presne 10 hodín, slniečko vyšlo a nastala z mojej strany panika. Treba letieť, kým sa to nedekne. Takže tuto v zhone a v panike sa pekne chystám. Aby bolo. Mraky sa rozostúpili a termika šlape. O 10:45 vstupujem do kráľovstva nebeského s tým, že netuším, kde dnes skončím. Dúfam, aspoň v Basáno. Fúru na oblák! Buongiorno, buongiorno! Čaká ma naozaj kompaktný hrebeň a tak skoro vôbec netočí, len delfínujem popod oblaky. To je radosť, keď ten padák tak úžasne letí. Kilometre ubiehajú raketovou rýchlosťou. Skoro vôbec netočím, len raz za čas si zamávam s vetroniarmi. Basáno prefrčím vo výške. Letím viac ako 60, miestami až 70 km za hodinu. Zanášanými stupákmi do dosť zatiahnutej oblohy sa udržujem vysoko a postupne točím menej a menej a pučím speed viac a viac. Dáva, chlapec! No krása. V absolútnej tme ma vietor donesie až do najzápadnejšieho bodu, ktorý som si naplánoval. Otočím sa a hoci by som vymrznutý už aj rád pristál, môj skladací vetron Zeolite klže a bije sa s vetrom. Fúka či nefúka tu do diabla rohatýho? Naletím sedmičkový stupák a vyniesie ma až do oblaku. Pri lepení sa na východný svah mláti smrekmi z celých kmeňoch. Hej, asi fúka. A dosť. A čo?
Veď keď je dobre, tak vie lietať každý. Opäť výprava. Klžúc popod zatiahnutú oblohu sa rozhodnem, že pristáva v dedinke Caltrano. Pozerám pod seba a vidím padáky na lúke. Miestni asi trénujú ground handling. Čau! Super, pristanem pri nich, pokecám si. Zamrznutý končím svoje dnešné letecké putovanie na 120 km a hneď pribiehajú miestňaci a diskutujeme. Keď som im povedal, že čo aj ako, hneď mi ponúkajú pivo, jablko a odvoz. Veľa stiskov rúk, prianí, ďakovaní. A že som blázon, vravia. No ale na presun ja mám nohy a svoj padák. A tak sa s nimi lúčim a mierim do lesa si nájsť flečík na bivak. Uletel som vlastne na najzápadnejší bod, ktorý som si dal ako cieľ. A ešte som sa bol schopný 10 km vrátiť tu do mestečka. Nebola to dneska celkom sranda. Učalo miestami. Buongiorno. Zajtra odštartujem len z toho Grúňa. Mám to 111 km vzduchom ku autíčku do Gemony, takže dúfam, že sa mi to podarí. Je to ďaleko, ale má byť zajtra dobrý deň, nemalo by veľmi fučať. Toto sa mi tu páči. Super flek. Slnko je ešte vysoko, dneska som fúkol 110 kilákov, nie 120. Bol som až úplne na západe a potom som sa ešte nejakých 10 stihol vrátiť. No, zajtra to mám 110 do Karolínky, tak som zvedavý, či to namotám. A ak sa mi to podarí, tak vlastne si dám paraglidingový zimný bivak v Európe. Sice len 3-dňový, ale predsa nejakých možno 400 km to bude. Á, už to máme. To je život toto. Do rána mi je však dáko zima. Tak si rozložím ohník a ohrievam sa pri ňom. Juj, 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 juj. Pomrznuté. Komuže je lepšie ako čertom v pekle. Alebo inak. Sedí bača pri ohni a smeje sa. Dneska ma čaká posledný deň a musím sa vymotať hentam hore s tým baťôžkom. Hore tam na ten Grúň, aj to nebude asi výhra, lebo je zľahka viac juhozápadne ako južne. A to chcem štartovať o 10. do obeda. Do cieľa to mám 150 km ku Karolínke. No ale šťastie praje pripraveným a odvážnym. A ja som čo? Ja idem lietať. Musím trošku spomaliť, aby ma nenamerali. Červený jak repa kráčam s batohom hore. Samozrejme, smedný jak Thor po veľkej bitke, ale vody niet. Motorest je, ako inak, zavretý. Dneska snáď rozhodujúci let.
150 kilákov. Nie je málo. No ale vraj má byť najlepší deň. Zatiaľ to tak nevyzerá, lebo je dosť veľa výškovej. Dosť to brzdí to slnko. O 10:30 stojím na lúčke a krásnu samotu mi rušia turisti, ktorým neviem po taliansky vysvetliť, že sa potrebujem sústrediť a neznášam, keď na mňa čumia v očakávaní fotiek a rýchleho štartu. Tak ociček, tomu si ma naučil. Teraz sa uvidí. Letím defenzívne, lebo na oblohe je slabá výšková oblačnosť. To je gradácia. Toto keby si ho to videl, pána Fera, Kukaja. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. Tristo je taký. To tak pozerám, tak len tam neviem. Neviem, čo je toto, ale je. Ale to nie sú Iskandery. Pomaly hapkám v modrom nebi s výhľadmi hodnými bohov smerom na východ, ku Basánu. Postupne zrýchľujem a kvôli vojenskému letisku Aviano beriem trasu severnejšie, po prvých dolomitických kopcoch pri Feltre. Mal by som do Continental a plánujem potom po týchto veľkých horách poza Feltre a Veluno tam doprava. A dúfam, že volá kam doletí. Silné stúpania mi dovoľujú ešte viac zrýchliť. Dolomity. Hlava sa mi však motá a drví ma zimnica. Som evidentne dehydrovaný. To sú grúne! Ty si schrmený. Jej! Ty si zelený všade hore. Postupne sa z môjho letu stáva primárne boj s vlastnou slabosťou. Grgám ako ožran, hlava ma bolí, popred okále sa mi marí. Sústredím sa na to doletieť aspoň do Medúna. Drž sa, Ďuro, ak to nedoletíš dnes, si v keli. Odtiaľ je to už jednoduché, lebo kopce sú viac orientované na juhozápad, hlava mi duní. Točím asi 1500 a skáčem dozadu.
kde sú hrebene ešte lepšie situované. S orlosúpmi opäť defenzívne postupujem, dotáčam všetko. Čakáme preskok dňa a to sem predo mňa chytím na tomto hrebení, tak je možné, že dnes večer spím v Karolínke. Čaká ma dlhší preskok s rizikom vyklesania až do údolného prúdenia a bola by fakt škoda pristať tu. Cvrtam a lovím nuly, ale po chvíľke nájdem, čo som hľadal. Zaberie a Vario piští. Je to monofolická muzika bohov. Stúpam vám v ústretí, hore, do modrej nekonečnosti. Tam je demona! Určite viem, že to dneska poletím! Trpezlivosť rúže prináša. Posledný kopček mi dal 1700 a direkt mám slabý vetrík v chrbte, kozák 12. No, bude to natesno. Teraz si môžem vychutnať svoj odmor. Posledných 10 km. Na druhej strane v lese je schovaná moja Karolínka. Ak sa dnes chcem dostať ku nej, musím na druhej strane údolia ešte nakúpiť a pristáť na vrchole v 1100. Keď krútim slabé večerné stúpania, kričím: Rehni sa, ujúka. A zničený pristávam na štart. Yeah. Keď som nemal také drevené nohy, tak som mohol pristať aj krajšie, ale koľko? 6 hodín? 6 hodín bez 2 minút, paráda! 158 km. Kurňa! Pol hodinku si polehnievam, vychľapem všetku vodu. Teším sa. Just living alone. Takže 3 dní, cirka 400 km, stadiaľto z Gemony na východ do Slovinska, skoro až na Stol, a stade cez Meduno, Bassano až na najzápadnejší bod blízko Trenta. Stade z Vrtka a za jeden deň 160 naspäť. Môže byť, nie? Ja si nesťažujem. Vytrápilo ma, najmä posledný deň, to je tento, som nemal dosť vody. Bolela ma hlava, ale strašne. Unavený, zývalo sa mi, grgalo sa mi. Myslel, že sa aj dogrcám a nakoniec som to vytrimal. Uvidíme, čo bude v noci, lebo vodu, ktorú som si nabral, bola zo záhradnej hadice. No ale štvoročný sen mám. Dlhé roky som sníval o tomto prvom, v podstate jarnom, ale tentokrát to bol dokonca ešte skôr zimný bivák v Európe, že to po tých predných hranách Alp proste sa už v tomto období celkom dá. A je to sranda. Kurník šopa. Vrátiť sa na to isté miesto po takom čase. Zážitok to bol nádherný. Presne tak, ako to mám rád. Slobodu pohybu a rozhľad hodný bohov vydobitý pochopením a schopnosťou nenásilne využívať dary prírody, jej zákony i vrtochy. Radosť z prekonania samého seba, vybojovanú aj napriek neprívetivej zime a telesným slabostiam. Nádherný pocit, vyhodiť si život na chrbát a plachtiť v diaľ. Neodpútavaj sa od svojich snov. Keď zmiznú,
Budeš ďalej existovať, ale prestaneš žiť. Mark Twain.